Tento list nie je pre tých hore. Je pre vás. Pre ľudí, ktorí ráno stávajú do práce, platia účty, starajú sa o rodiny a večer majú pocit, že svet sa hýbe bez nich. Roky vám hovoria jednu vec. Že ste mali. Že nič nezmeníte. Že rozhodujú tí silnejší, bohatší, hlasnejší. Ale je v tom jeden problém. Nie je to pravda. Krajinu nikdy nedržali tí hore. Držali ju obyčajní ľudia. Tí, ktorí ráno otvárajú obchody. Tí, ktorí lečia v nemocniciach. Tí, ktorí učia deti. Tí, ktorí stavajú domy, opravujú cesty a starajú sa o starých. Bez nich by sa všetko zastavilo za jeden deň. A predsa práve títo ľudia začali veriť, že ich hlas nemá váhu. Že je lepšie mlčať, že je lepšie prispôsobiť sa, že je lepšie prežiť, než sa postaviť. Lenže každá krajina stojí na jednej veci, na chrbtici svojich ľudí. A keď ju ľudia začnú ohýbať, zo strachu spoločnosť sa začne pomaly rúcať. Nie naraz ticho, ale je tu jedna vec, ktorú si treba zapamätať. Nikto na svete nie je silnejší než národ, ktorý sa rozhodol stať rovno. Nie politik, nie vláda, nie systém. Lenže to sa stane až vtedy, keď si obyčajní ľudia spomenú na jednoduchú pravdu. Že krajina patrí im. Nie tým, ktorí na chvíľu sedia v kreslách moci, ale tým, ktorí v nej žijú. A možno práve preto píšem tento list. Nie aby som vás presvedčil, ale aby som vám pripomenul niečo, na čo sa príliš dlho zabudalo. Že najväčšia sila krajiny nikdy nebola v palácoch, bola vždy v ľuďoch.